Vítam vás po dlhej dobe a dajte like a nezabudnite dať aj odber. Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska zase z Die Hard. Áno, z Die Hard. A si to posuniem sem pekne. To som nechcel, ale to nevadí. Môžeme si aspoň vylepšiť náš granatomet. Dá sa povedať. Tu na zatiaľ nič nemáme, nič moc. Ale my ideme pekne. Čo si zahráme? Asi tým bravo. A ideme. Yes. A mohli by sme si dneska dať nejakú challenge. Toto dám iba na takú vec jednu. Lebo tu tak som sa kúkal na YouTube, tak nejaké tie zbrane strašne dobré. A to fakt strašne dobré. Tu máme minigun. A ďalší minigun. A toto. Double kill. Taká doky. Som rýchlo. Tam to asi nazvám, vieš. Podničím. Fuget. A to už musíme dať. Tam. Idem tam. Preč. Fuget už. Yes sir. Toto iba. A som tu. A chvíľku budeme aj pri tomto gane. Yes. A táto bude asi tiež dobrá. Je to mega blooper. Je dobrý. Mega blooper. No. Takže ideme prvú challenge. Ale ešte potom raz urobíme challenge, keď budeme mať všetky zbranie. Ja urobíme tiež challenge. Ale urobím challenge, že pôjdem na Team Bravo a musím vyhrať každú hru. Budem furt meniť tieto zbranie 3. Musím vyhrať každú hru, že musím zničiť ako čo tam strieľajú tie veľké veci, viete? Asi viete. Ja vám to potom ukážem. Tak. Ideme na tú challenge. Češi. No, budeme sa Slováci. Takže sú to aj Češi. Naši bratia. Dobre. A toto sú nie Češi, sú to Češi. Sniper car, bum. To je proti to. Takže môžeme ísť ďalej. No som to už to nevadí. To musím zase. Poďte. Bum. Vyhrali sme. Ak neznášate reklamu, tak to hneď napíšte. Reklamy sú úplne ako na nič. Už to točím 4 minútky. Čo sa mi moc nezdá, ale točím. Takže točím.
Dobre. To je dotknul. Vyvolať, ktorý som určite radšej znamená si nakladne. Toľko. Ja som vedel, že to tu. Stane. Bum. A ideme ďalej. Trochu. Ja nie pomyję się. Smakoníky. Teraz ide s touto zbraňou. To bude posledné, hej? Aby to dlho netrvalo, aby ste si to mohli pozrieť rýchlo v kľude. Tak. Dobre. Tá snajperka asi bude dobrá. Ticho, strejko. Vidíš. Snajperkári tu máme. Snajperky asi budú dobré, ale ako som pozeral, tak je to jedna snajperka, ktorá strieľa do strany. Tak. A to bolo celé video, takže čus.